nehľadaj auto, ale cajgel. Pohľady, aké by bol okolo mňa kandel. Ležerne vypadám do fajčený jak Weigel. Na očach brýle jak americký pandel. Možno som smiešný jak Suchanek a Gencer, no cítim sa veľký jak Washington Denzel. Riadím jednou rukou, dnes sme mali rezne, druhou sa krmím, z huby mi padajú prezle. Na nohách tenisky za 24 lepšie jak tvoje prezúky za 204 Handry za 30 jak veľký mačo. Som na ostro, nemám trenky, na čo? Galoty ťahá dole drobných 7 euro švác. Varím sa, aké by tam bolo o 3 0 vác. Okolo krku drevo a na hrudi esko. Všetko je na poradku, cítim sa jak šéfko. Zarobím, prežerem, prejebem som jak šéf. Vozím sa na svoje fáby jak šéf. Jedna dvojka. Uprdol som si a cítim sa jak šéf. Zahuď si s nami, keď sa cítiš jak šéf. Kráčam po ulici, na očiach rejbený, vyťahané tielko, celý spotený, na hlave chleba, neoholený a drbnutá chôdza jak Pinokio drevený. Smejem sa jak Vado, žiadna kamená tvár jak Mečiar Vlado. Vajca si škrábem, chladím ich hladom, skladom. Mám toľko pičovín, čo musím stihnúť pred západom slnka. Opieram svoj moč o panel, sused kúka, súri jak Gargamel. Pre ženy som stále sladký jak karamel. Do nose poja rozbiehame Bašavel. Jak včera, tak aj dnes som prípad pre NCIS. Zajtra si oblečem Janov dres, posuniem level a pila star, pôjdem dole bez. Mám na štedrý deň v jazere jak šéf. Dám 400 litrov Morgana mesačne jak šéf. Rolujem si svoje šušníky jak šéf. Zahuď si s nami, keď sa cítiš jak šéf. Mám úplne piči a úplne piči. Mám krátke galoty a šlapky sa prechádzam. A je mi jedno, takže nevím, kde sa nachádzam. Zase opitý a ľuďom iba zavadzám a som jeblý. Nejsom rád, že sme sa stretli, nepodám ti ruku, lebo som pekný. A určite vieš, kto z nás dvoch má väčšiu prestíž. Ja ťa nebudem mať rád, pokiaľ zo mňa neštíš. Som super, separ, niečo jak super. Mám nego, mám väčšie jak vy, preto jebem vám vaše zemiakové hlavy. Bože, ten separ mi zas robí stavy. Myslí to vážne, alebo ne? Robím to takto, lebo vám z toho dobre jebe. A je mi jedno, čo kto z vás dokáže, bo som úplný šéf a znamenám vás jak peniaze. Na bare chalujem čipáče jak šéf. Zadrbal som sa od horčice jak šéf. Kurvy ma chcú, ja ich jebem do huby jak šéf. Zahuď si s nami, keď sa cítiš jak šéf. Čo si, kako toto mal popiť?